Zemianska kúria u Rudolfa v Liptovskom Jáne sa vďaka svojmu majiteľovi Jozefovi Stanislavovi už pravidelne stáva miestom stretnutí kultúry chtivých divákov s významnými jednotlivcami či zoskupeniami, pôsobiacimi v nie každodenných umeleckých žánroch, napríklad v oblasti tradičného černúrského jazzu či Dixielandu. Kapela Mobile Band. My hrajeme strašne veľa v Nemecku, aj privátne koncerty. V Askone sme boli na festivale a hraje tam Mielko Klímeš na banjo. František Havlíček hraje na klarinetu a saxofón. Potom ja, Janke Jejano, hraje na basu a Manfred Ferro hraje na pozaunu. A čo tvorí základ repertoáru Mobile Bandu? My hrajeme tie hity, hit paráde v 20-30 rokoch a my sme spokojní a sa tešíme, že nás tí ľudia majú radi. Ako ste sa vôbec dostali do Liptovského Jána? Ste tu spokojní? Som v internete našiel pána Jožka a som sa ho spýtal, či to je možné, tak on nám umožnil, že tu v tomto krásnom prostredí si taký pekný koncertík spravíme pre jeho publikum. Sme hovacky šťastní a krásne sme jedli, pilík, výborné víno, všetko fantastické je tu. Ďakujeme.